Ste prekvapení, že som tu aj ja? Už ma počúvate? Ale, Emka, ja ťa predsa počúvam stále. Áno, s výnimkou situácií, keď akurát Dorka nemá holú chvíľku. Čo má Dorkina holá chvíľka spoločné s tebou? Vyhrala som ten súd. O akom súde hovoríš? O tom, o ktorom rozprávam už niekoľko dní, ale bohužiaľ nikto ma nepočúva. Prepáč, mal som toho veľa. Ja tiež neviem, kde mi hlava stojí. Áno, vy ste také moje prepracované chuderky. A teraz ma ospravedlňte, budem u seba vedľa, áno? Môžeš mi vysvetliť, čo robíš? Zakrývam ti nohy? To mala byť otázka? Čo ti na tom vadí? Tebe sa už nepáčia moje nohy? A nie, páčia sa mi, sú krásne. No, tak v takom prípade ich nemusíme zakrývať, nie? Nemáme sa za čo hanbiť, nie sme tu na dedine, aby na nás nejaký kresťanský kaplán tu kričal. Alex.